Dnešné popoludne nám Božím slovom bude slúžiť brat Badinský. Prajem mu, aby ho Pán viedol dnes v jeho službe, tak ako vždy. Veríme, že to tak je. Veríme, že bude mať aj Karol požehnanie z jeho služby a my všetci pri našom rozmýšľaní o Božom slove takisto. Skôr než príde brat Karol a otvorí s nami Sväté písmo, tak poprosím sestru Ivanku, aby povedala deťom príbeh pre deti. Potom poprosím Dubovských, aby oslavili Pána svojou piesňou. A potom ešte Eli poprosím, aby nám zarecitovala z prísloví druhú kapitolu. Tak pozývam aj deti, aby prišli dopredu, aby lepšie počuli príbeh. Takže vítajte, detičky. Dnešný príbeh bude o dievčatku, ktoré sa volalo Evička. Táto Evička sa jedného dňa vybrala so svojimi rodičmi na výlet do zoologickej záhrady. A v tej zoologickej záhrade bolo veľa ľudí a tak mamička jej povedala, aby sa držala za ruku. Nepúšťaj sa zasa mojej ruky, Evička. No, ale ja sa ťa nechcem držať, brblala Evička. No tak teda podaj ruku mne, povedal jej ocko. Lenže ja sa nechcem držať žiadnej ruky, ja už som veľká, ja chcem chodiť sama. Tá Evička už totiž mala 5 rokov a myslela si, že naozaj je veľká a nemusí nikoho poslúchať. Samé ja, to sa už nedá počúvať, nahnevala sa mamička. Evička, buď rozumná a drž sa ma. Ale ja nechcem, musím a prečo? Fňukala Evička. Dobre vieš prečo, povedala jej mama a Evička zažundrala. No áno, aby sa mi nič zle nestalo. Stačila Evička, už toľko nevymýšľaj. Všetci sme sa tešili na zvieratka, tak sa teda poďme na ne konečne pozrieť, povedal ocko. Všade bolo veľa ľudí, rodiny s deťmi. Pri jednej ohrade Evička zrazu hovorí, pozrite sa, ten chlapček je menší ako ja a nikoho sa nemusí držať za ruku. Evička, prosím ťa, nezačínaj s tým zase, karhal ju ocko. Ale ona začala trúcovať. Nedbala na varovanie rodičov, že sa tu môže stratiť a prosíkala, skúste ma aspoň chvíľku nedržať, prosím. No a tí rodičia nakoniec súhlasili. Evička začala radostne poskakovať popri výbehoch a klietkách s rôznymi zvieratkami. Cítila sa výborne, slobodne. Práve sa zastavili pri opiciach, ktoré prevádzali rôzne kúsky. Skákali po konároch, hojdali sa na lanách, vytrčali labky pomedzi mreže, aby dostali nejaké maškrty. A ja im chcem dať nejakú piškotu, povedala Evička. No ale ocko jej povedal, že to sa nesmie. Piškoty môžu tým zvieratkám uškodiť. Ale pozri sa, tam je automat, v ktorom sa predávajú granulky pre zvieratka. Tak dal Evičke nejaké mince, aby mohla kúpiť potravu vhodnú pre opice. Chvíľku ju sledoval, ale potom sa začal pozerať na tie opice, aké všelijaké kúsky predvádzajú. Evička práve vyberala z automatu balíček s granulkami. V tom ju ale niečo zaujalo v susednej ohrade, tam boli poníky a na rodičov celkom zabudla. Odišla od nich ešte ďalej, keď zbadala za ďalšou ohradou ťavy. Medzi tým sa tie chodníky okolo nej zaplňali ďalšími ľuďmi. Nakoniec sa Evička spamätala. Spomenula si na mamičku aj ocka a na to, že nie je pri nich. S hrôzou si spomenula, ako sa budú na ňu hnevať. Otočila sa a chcela sa rýchlo vrátiť, ale zistila, že nepozná tú správnu cestu. No a tak sa dvojnásobne prelakla. Jednak sa zlakla z hnevu svojich rodičov a jednak z toho, že zablúdila. Vôbec jej nenapadlo, aby sa spýtala ľudí, ako sa dostane naspäť k opiciam, veď tam naposledy videla svojich rodičov. A tak sa pustila pomedzi tých všetkých ľudí, ale neznámym smerom. Medzi tým už aj rodičia zbadali, že Evička sa k ním nejako nevracia a tiež sa prelakli. Začali ju hľadať, pýtali sa okolo.
Povedali ľuďom, ako vyzerá, ale nikto ju nevidel. No a tak nakoniec títo rodičia začali hľadať pomoc u pracovníkov zoologickej záhrady, išli k východu, kde boli kancelárie. Naraz mamička vykrikla, vidím našu Evičku. Ocko za ňou utekal. O chvíľu sa Evička všimla rodičov. Namiesto toho hnevu, ktorý očakávala, ale zakúsila silné objatia mamičky aj ocka. Vďaka Bohu vydýchla si mamička so slzami v očiach. Ocko jej chcel prísne dohovoriť, ale zbadal, že Evička si naozaj svoju chybu uvedomuje a že si vytrpela dosť strachu. Potom sa vedľa nich Evička ozvala. Mamička, ocko, pozrite sa, ako sa to mláďatko drží svojej mamičky. Bola tam klietka s lemurmi. Určite ste lemury videli, napríklad vo filme Madagaskar. Také opice, ktoré majú dlhé pásikavé chvosty. A videli, že jedna lemuria mamička má na sebe mláďatko, ktoré jej sedí na chrbte a veľmi silno sa jej labkami pridrža. Nech tá mamička robila čokoľvek, liezla, skákala, tak mláďatko sa jej ani za svet nepustilo, stále bolo zakvačené do jej dlhej srsti. Ocko, ten malý lemur má viac rozumu ako ja, pravda, povedala Evička. Otecko mlčky prikývol. V zápäti povedal, že aj on spravil chybu, keď na ňu nedával dosť pozor. Pokračovali v prehliadke a Evička už prestala trúcovať, ale držala sa za ruky obidvoch svojich rodičov. No, či sme veľkí alebo malí, deti alebo dospelí, aj my sa stále musíme pridržať Pána Boha, pretože len u ňoho sme v bezpečí. A nestratíme sa mu, ale naopak prídeme s ním do krásneho cieľa cesty, do nebeského kráľovstva. U Izajáša nám Pán Boh hovorí, lebo ja, Hospodin, tvoj Boh, som ťa pojal za tvoju pravicu, ktorý ti hovorím, neboj sa, ja ti pomôžem. Tak chcem nám pripomínať veľkým aj malým, aby sme pamätali na tento Boží sľub a nikdy sa ho nepúšťali. Amen. Každý pútnik cestu hľadá, kým sa v cieli zas na začiatku zbadá. V takej chvíli zastaví ho Pán, dovediem ťa k cieľu, tam domov za Jordán. Veď ma sám, ruku ti dám, veď ma sám za Jordán, to čo hľadám, dá mi kanál, veď ma sám za Jordán. Za tou riekou cesta končí, tam ti láska zotrie slzy z očí. Budeš šťastný, aj keď si sa bál, či na všetkých nájdeš, čo si postrácal. Veď ma sám, ruku ti dám, veď ma sám za Jordán, to čo hľadám, dá mi kanál. Veď ma sám za Jordán. Možno tuší, že ty sám si ten pútnik a na širokých cestách už svoj domov nehľadáš. Král všetkých ciest čaká, núka svoju dlaň za Jordán. Veď ma sám, ruku ti.
syn môj, ak príjmeš moje výroky, ak budeš zachovávať moje prikázania a napínať ucho za múdrosťou, prikláňať svoje srdce za rozumnosťou, keď budeš prosiť o rozum, hlasne sa dovolávať rozumnosti, a keď budeš voleť ako striebro a sliediť za ňou ako za skrytými pokladmi, potom porozumieš bázni pred Hospodinom a nájdeš Božie poznanie. Hospodin totiž dáva múdrosť a z jeho úst vychádza poznanie a rozumnosť. Poskytne pomoc staročným, budeš štítom tým, čo konajú čestne. Ustráži chodníky práva a bude dohliadať na cestu zbožných. Potom porozumieš spravodlivosti a právu, statočnosti a všetkému, čo vedie k dobru. Lebo múdrosť ti pôjde do srdca a poznanie ti oblaží dušu. Rozvaha bude na tebou bdieť a rozumnosť sa bude strážiť, aby ťa uchránila o zlej cesty, od človeka, čo vraví zvrátenosti, od tých, čo zanechali priame chodníky a vykročili na temné cesty. Čo sa tešia z konania zla a radosne jasajú nad najhoršími zvrátenostami. Od tých, ktorých cesty sú pokrivené a hrivolaké sú ich chodníky. Zachráni ťa od cudzej ženy a od cudzinky s líškavými rečami, ktorá zanechala priateľa svojej mladosti a zabudla na zvolu svojho Boha. Jej dom sa nakláňa k smrti, jej cesty vedú duchom mŕtvych. Nevráti sa nikto z tých, čo zašli k nej, nevkročia viac na chodníky života. Preto sa uberaj cestou dobrých a drž sa chodníka spravodlivých. Veď len statoční budú bývať v krajine a bez úhovej nie zostanú. No bezbožníci budú vyťatí z krajiny a neverní budú z nej vykorenení. Amen. Amen. Ďakujeme všetkým, ktorí pripravili tento krásny úvodný program, príbeh pre deti, krásnu pieseň, aj Eliza krásne myšlienky z druhej kapitoly prísloví. Ďakujem všetkým, že pomohli nás všetkých pripraviť na to, že budeme otvárať Božie slovo a uvažovať o tom, čo nám Pán Boh chce povedať. My máme tendenciu hovoriť Pánu Bohu, čo chceme my. Robíte to? Poznáte to? Ale komunikácia by mala prebiehať obojsmerne. A tak je dôležité, aby sme počúvali aj to, čo on zase chce povedať nám. A vieme, že najviac toho je napísané v Božom slove. On síce niekedy k nám hovorí osobne, a je to prirodzené, a je dôležité, aby sme to poslúchali, ale v tejto knihe je napísané všetko to, čo chcel nechať napísať prostredníctvom svojich služobníkov, prorokov. A my máme možnosť to otvárať, čítať, zamýšľať sa, rozprávať sa, diskutovať spolu, aby sme správne pochopili, čo to znamená pre nás. Celý 4 rok sme študovali jedno z evanjelií, evanjelium podľa Marka. A pochopiteľné, každé evanjelium končí tými poslednými udalosťami. A ja by som sa chcel dnes vrátiť k jednej časti posolstva, ktoré má Matúš, Marek, Lukáš a Ján. Dnes to nebude z Marka, predovšetkým z Matúša. A to, čomu sa chceme venovať. Sme od prírody zvedaví, alebo od stvorenia, od narodenia. Súhlasíte s tým? Zaujíma nás všetko, čo sa deje okolo nás, a keďže žijeme v tejto dobe, tak nie len blízko okolo nás, ale aj ďaleko okolo nás. Je to prirodzené. Radi by sme porozumeli tomu, ako tie veci, ktoré sa dejú v našom živote, okolo nás, v našej rodine, aký to má význam. A dnes to chceme zamerať, alebo veľmi často to zameriavame ako veriaci ľudia, samozrejme na to, čo hovorí Božie slovo. A tak sa chceme ako veriaci ľudia pýtať, naozaj Ježiš Kristus už príde skoro?
Je teda blízko koniec sveta? Čomu sa z tých udalostí, o ktorých hovoril Ježiš Kristus, a z toho, čo sa deje v súčasnom svete, máme naučiť? Aký postoj máme k ním zaujať? Boli biblické proroctvá napísané na to, aby sme sa dozvedeli, aby naplnili potrebu našej zvedavosti? Alebo boli napísané z nejakého iného dôvodu? To, čo hovoril Ježiš Kristus. Ježiš na tieto otázky, ktoré dávame a ktoré dávali aj učeníci, dáva svoju odpoveď. Ja vás poprosím, aby ste si vo svojich Bibliách otvorili časť v Matúšovom evanjeliu, ktorá má označenie 24. kapitola, pretože dnes budeme pomerne veľa čítať z tejto kapitoly a potom ešte na chvíľku prejdeme aj do 25. kapitoly. Je posledný týždeň Ježiša Krista pred ukrižovaním. Ježiš Kristus sa snažil posledný krát zatriasť svedomím ľudí, ktorí sa nazývali farizei, saduceji, a boli to prevažne zákonníci, ľudia, ktorí ho odmietali. Ľudia, ktorí mali svoju verziu toho, ako sa budú izraelské svetové dejiny vyvíjať a čo to evanjelium je a čo nie je. A tak Ježiš Kristus im musel povedať závažné slova, všetky sú zaznamenané, alebo to podstatné je zaznamenané v Matúšovej 23. kapitole. A potom sa Ježiš odmlčal a zaplakal. Chcel odovzdať svoje posolstvo tomuto ľudu, ale oni to posolstvo odmietali. Barborka, ďakujem pekne. Ďakujem. Tieto slová, zdá sa, že veľmi nezasiahli tú židovskú šlachtu, ale zasiahli učeníkov. A tí, ako to občas bývalo zvykom, najmä keď Ježíš rozprával podobenstva, sa ho na to spýtali. Povedz nám, vysvetlí nám, čo to znamená. A v tomto prípade mu dali otázku, ja teraz budem citovať tretí verš z tej kapitoly. Keď sedel na Olivovom vrchu a boli sami, pristúpili k nemu jeho učeníci a spýtali sa ho: povedz nám, kedy to bude, kedy sa to stane. A čo bude znamením tvojho príchodu a konca sveta? K čomu smeruje otázka učeníkov? Kedy? Ty si niečo povedal a nás zaujíma kedy. A ešte, aby sme neboli prekvapení, tak čo bude znamením? Sú znamenia dôležité? Keď cestujeme na ceste a potrebujeme niekde odbočiť, napríklad na diaľnici, tak je pre nás veľmi užitočné, napríklad, že tá odbočka bude o 2 km a potom sa dozviete, že o 500 metrov. Raz sa mi stalo, že cestovali sme s Ľubom Škumátom, že išli sme cez jedno také známe mesto a zrazu, aha, odbočka. Žiadne znamenie predtým a my sme už nestihli. Ano. No a stálo nás to potom viac času. Takže tie znamenia sú veľmi dôležité v živote, že dopredu niečo vieme, môžeme sa pripraviť. Ale teda učeníci sa pýtajú predovšetkým, chceme vedieť kedy a chceme vedieť o znameniach, ktoré sa tohto týkajú. Učeníci boli teda zvedaví, rovnako ako sme my všetci. Chceli vedieť, kedy nastane koniec sveta. A teraz my chceme sledovať Ježišovu odpoveď. Dáva odpoveď na ich otázku, alebo dáva odpoveď na inú otázku? Čo v prípade komunikácie medzi Ježišom a učeníkmi sa dialo veľmi často. A Ježiš im odpovedal. A teraz pokračujem veršom 4. Ježiš im odpovedal: dajte si pozor, aby vás nikto nezviedol. Lebo mnohí prídu v mojom mene a povedia, ja som Kristus, a mnohých zvedú. Je v tejto prvej Ježišovej výpovedi nejaká myšlienka, nejaký náznak, nejaká odpoveď na otázku kedy? Nie. Ježiš začína akoby úplne z inej strany. Dávajte si pozor. Tie udalosti prídu,
Ale mali by ste sa na toto sústrediť. To prvé, na čo si dávajte pozor, je, že keďže ste veriaci ľudia, prídu náboženské zvody a tie náboženské zvody sa vás budú snažiť dostať na inú stranu. Toto jednoducho príde a vy si dajte pozor, aby ste neboli zvedení, lebo mnohí prídu v mojom mene a povedia, ja som Kristus a mnohých zvedú. Budú tí mnohí, budú Kristovia? Nebudú. Bude to falošná stopa. Ježiš Kristus hovorí, dávajte si pozor. Keď Ježiš hovorí, že dávajte si pozor, domnievate sa, že nás vybavuje, dáva nám prostriedky k tomu, aby sme ten pozor dávali pozorne, aby sme to neprehliadli? Alebo je to odkázané len na nás? V Božom slove sa stretávame s tým, že keď nás Ježiš Kristus niečím poveruje, niečo nám hovorí, že by sme mali vedieť, tak nám dáva súčasne aj schopnosť, respektíve možnosti, aby sme to zistili, aby sme to vedeli. Učeníci zrejme teda čakali, že Ježiš Kristus im povie nejaký čas, nejaké poradie znamení, ako to bude nasledovať, čo sa stane pred tým, čo oni nazývali konca sveta. A vďaka tomu sa budú vedieť pripraviť. Ježiš však pokračoval. Budete počuť chýry o vojnách, čítam 6. verš, sledujte ho pozorne. Ježiš však pokračoval, budete počuť chýry o vojnách, hľadte, aby ste sa nelakali. Musí to byť a potom príde koniec. Vy to tam nemáte? Naozaj? Ja som tento text totiž dlho tak čítal, a to som adventista, a čítal som ho, že toto všetko sa musí stať a potom príde koniec. Ale čo tam Ježiš povedal? On povedal pravý opak. Toto všetko sa stane, ale to nie je koniec. Je možné, že aj vy ste to tak chápali, že toto sa stane a potom príde koniec. Začiaľ, čo Ježiš hovorí, áno, ono sa to stane, ale to nie je to, o čom hovoríme. To nie je ten koniec. V skutočnosti je tam napísané, budete počuť vojnový rik a chýry o bojoch, hľadte, aby ste sa neprelakli. Na čo nás to Ježiš upozorňuje? Že by sme sa nemali báť vojen. Áno? Možno to treba dovysvetliť. Brat Daniel sa ráno modlil za to, aby bola ukončená vojna na Ukrajine aj v Jeruzaleme. Je to v poriadku. Vojna je zlá vec. Vojna veci nerieši. Navyše veľmi veľa ľudí trpí a k ničomu to nevedie. Prečo sa nemáme, napriek tomu, že máme súcit s tými ľuďmi a chceme, aby ten mier tam zavládol, prečo Ježiš hovorí, že sa toho nemáme lakať? Nemáme sa lakať tak, aby to ohrozilo našu vieru. Aby sme sa domnievali, že kvôli tomu, že sa deje toto, takže niečo sa zmenilo na tom Božom pláne. Ježiš hovorí, nie, toto sa bude diať, je to zlé. Ale neovplyvní to Božie plány a nemalo by to ovplyvňovať ani vašu vieru. A dokonca on povie, lebo toto musí byť. Prečo to musí byť? Je to dôsledok hriechu. Sú to prejavy hriechu. Takto sa ľudia správajú. Čo spravil Kain, keď mal pocit, že niekto ohrozuje jeho perspektívu a šťastnú budúcnosť? Takto veci riešime. Takto veci riešime. A Ježiš k tomu povie, toto sa bude diať, toto sa musí diať, ale ešte nie je koniec. V skutočnosti Ježiš povedal pravý opak toho, čo sme si niekedy mysleli a čo si mysleli aj učeníci. On hovorí, toto sa bude diať, toto je tu stále, je to od začiatku a tak toto bude až do konca. Vedeli Ježiš, že zažijú vojnu, ktorá bude devastujúca pre izraelský národ, pre Jeruzalém? Vedel, že sa má, a povedal im, že sa majú na to pripraviť? Dokonca jednu časť tej celkovej výpovede venoval tomu, aby povedal, že áno, bude sa to diať, ale keď to budete počuť, tak odíte. A povedal im, akým spôsobom majú odísť. Ani sa nevracajte domov, ak ste na streche, ani nevojdite späť. Ani ak ste na poli, nevracajte sa pre plášť. A napriek tomu, že medzi tými znameniami a skutočne naplnením prebehli mesiace
a určite by nebol problém zastaviť sa pre plášť, tak ten problém sa týka toho, čo nám ilustruje Lótova žena. Čo znamená vrátiť sa? Nie je to otázka sekúnd alebo minút. Je to otázka postoja. Ježiš hovorí, dajte si pozor, aby ste sa nenechali uspať. Aby ste neuverili tomu, čo veria všetci dookola, že nám sa nemôže nič stať. A Ježiš pokračuje ďalej a hovorí, a bude to tak ďalej, že povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu a miestami budú hladomory. Sú hladomory často dôsledkom toho, že bola vojna? Veľmi často. A potom aj iné veci, zemetrasenia. A povedal, ale to všetko je len začiatok útrp. A teda vymenováva určité udalosti, ktoré ľudia považujú za znamenia. Aké sú to znamenia? Sú to naozaj znamenia, ktoré bezprostredne ukazujú koniec sveta a príchod Ježiša Krista? Nie, zdá sa, že je to znamenie typu dúhy. Čo znamenala dúha, keď o nej hovoril Pán Boh Noachovi? Pripomeňte si, čo tu bolo. Uvedomte si, že Pán Boh už nikdy takýmto spôsobom nezničí tento svet, ale zároveň si uvedomujte, že k niečomu to smeruje. A tak dúha by nám mala neustále pripomínať Božie slovo. Mali by to nám pripomínať napríklad aj vojny, zemetrasenia, rôzne katastrofy? Že žijeme v takejto dobe, v takomto svete, naša budúcnosť je neistá a sme veľmi krehké osoby. Robíme to? No často to robíme, pretože keď príde taká správa o tom, čo sa deje a čím je to bližšie, tak sme zneistení. Máme strach. Áno. Ale to uvažovanie, napríklad Ježiš Kristus smeruje, keď v Jeruzaleme padla tá väža na tých ľudí, alebo tí rímski vojaci zmasakrovali tých pútnikov z Galilé, tak Ježiš hovorí, činte pokánie, prečo? Lebo inak sa vás to dotkne. V akej podobe, akej forme, v akom čase, to je iná vec. A jediná cesta je k záchrane. Ťažké udalosti života nás majú viesť k pokore a uvedomenie si, že sme v Božích rukách a my sa ním chceme nechať viesť. Odvádzať akékoľvek ďalšie ponaučenia, vlastné výplody, býva niekedy dosť nebezpečné. Je prirodzené, že týmto udalostiam pripisujeme veľký význam, ale Ježiš ich označil len ako začiatok pôrodných bolestí. Nie sú to same udalosti, ale niečo, čo by malo signalizovať, že niečo sa blíži. Ježiš nás teda zjavne na základe týchto prvých slov nemal v úmysle zoznámiť s poradím udalostí, ktoré majú predchádzať koncu sveta a jeho príchod. Ježiš povedal, všade okolo vás budú zúriť vojny, zem sa bude chvieť, ľudia sa budú búriť, niektorí ľudia budú umierať od hladu, niektorí budú umierať z iných dôvodov, ale to ešte nie je koniec. Ešte to stále nesúvisí s časom, ktorý by ste chceli vedieť. Potom Ježiš Kristus povie jedno znamenie, ktoré je skutočne dôležité. A mohli by sme povedať celosvetové a jediné znamenie, ktoré sa nás týka a môžeme ho ovplyvniť. Viete, ktoré to je? Hlásanie evanjelia. Ale je to znamenie v skutočnom slova zmysle? Viete, ako sa hlása dnes Božie slovo v Kodani? V Bejrúte? V Honolulu? Ďaleko? V Trebišove? V Galante? Dokážete to posúdiť? Dokážete to posúdiť na základe toho, že potom si poviete, aha, už je to v Galante tak ďaleko, to znamená, o 2 týždne to tu máme? Nie, to je znamenie, ktoré nám hovorí, zapojte sa do toho, pretože toto prispieva k záchrane. Ale povedzte, je niekto na svete, kto na základe toho, ako sa evanjelium šíri alebo nešíri, vo svete by bol schopný kvalifikovane povedať, že kde na tej priamke smerujúcej k druhému príchodu sa nachádzame? To nie je informácia, ktorá dáva odpoveď týmto smerom.
My rovnako ako učeníci sa domnievame, že určité informácie sme nedostali. A chceme ich dostať. Stáva sa vám, že študujete biblický text a ten biblický text vám niečo nepovie, ale vás trápi práve to, niečo povie a vás trápi to, čo vám nepovedal? A čo vtedy robíme? Pretože sa domnievame, že tie informácie potrebujeme, tak sa ich snažíme nejakou kombináciou doplniť. Ano? Máme pocit, že to je tá rovnica, ktorú nám chce nechať Pán Ježiš vysvetliť. Niečo nám oznámil a na základe nejakej dedukcie k tomu prídeme. Ale môže existovať dôvod, prečo Ježiš Kristus nám tie informácie nepovedal a nechce, aby sme ich používali a špekulovali o nich? Môže existovať aj takéto vysvetlenie? My si myslíme, že by sme tie udalosti poznali kompletne, dokázali by sme si ich zoradiť a keby sme ich mali tak pekne poukladané za radom a vedeli, v akom čase sa nachádzame, tak na základe toho by sa dobre vyvíjal náš život viery. Je to tak? Má toto vplyv na vieru? Môže to mať opačný vplyv na vieru? Zatiaľ nám to Ježiš nepovedal, nepodporil tú myšlienku, že presné poradie a ich časové zaradenie by nám pomohlo vo viere. Ježiš nás dá sa vedie iným smerom. Chce, aby sme hľadali rovnováhu medzi horlivým očakávaním jeho príchodu a každodenným životom viery. Zvládame toto umenie? Horlivé očakávanie jeho príchodu a každodenný život viery. Je to jednoduché? Je to jednoduché, keď tak dlho čakáme, ešte stále horlivo očakávať? Je jednoduché nenechať sa ovplyvniť tými udalostiami, ktoré hýbu týmto svetom a my by sme mali pocit, že nejako to súvisí s tým, čo Ježiš povedal? A máme snahu ich tam zaradiť? Ježiš nám totiž jasne povedal, že nemáme sa pokúšať vypočítavať deň, kedy nastane koniec sveta. Nemáme sa o to pokúšať. No o tom dni a o tej hodine hovorí 36. verš tej kapitoly, nevie nik. Ani nebeský anieli, ani syn, iba otec. On povedal, že v podstate jedna bytosť o tom vie. Ja by som si to dovolil v tejto chvíli to spochybniť. Dúfam, že mi to nebudete mať za zlé. Domnievate sa, že okrem Otca to v tejto chvíli vie aj Duch Svätý? Áno. Ale samozrejme, tu nie je reč o Duchu Svätom. O tom napríklad Ježiš Kristus bude rozprávať učeníkom až trošku neskôr, o pár hodín alebo pár dní. Takže on to nehovorí, ale sám o sebe povie, ja v tejto polohe, v tejto situácii, v ktorej sa nachádzam, to neviem. To neznamená, že to nebudem nikdy vedieť, to neznamená, že som to predtým nevedel, ale to neviem. A dokonca nie len, že vy to nebudete vedieť, ani také dôveryhodné bytosti, ako sú anjeli, ktoré zostali v nebesiach, to nevedie. Boh sa rozhodol, Otec sa rozhodol, že im to nepovedal. A aby Ježiš Kristus túto myšlienku podporil a povedal ju niekoľkokrát, tak sa k nej učeníci vrátia ešte aj v skutkoch, v prvej kapitole, to máme zaznamenané v tej ceste, keď smerujú na vrch, z ktorého Ježiš Kristus odíde do neba. A oni sa pýtajú, tak ako v akom čase obnovíš aké kráľovstvo? Izraelské kráľovstvo. O čo im ide? Ide im o Božie kráľovstvo? Pane, to izraelské, to nám vonia, to nás priťahuje. A čo povie Ježiš? Nie je vašou vecou. Povedal Ježiš v tejto chvíli, kedy je po vzkriesení a premenení, že on teda nepozná odpoveď na túto otázku? Že ešte stále nevie odpoveď na túto otázku? Nie, tá odpoveď je iného druhu. Nie je vašou vecou. Otec si to nechal pre seba. Chce Ježiš, aby
Pre učeníkov bol jeho návrat otázkou neistej budúcnosti? Mali by sme tendenciu sa pýtať. Keď teda nevieme čas, to znamená, že Ježiš to odkladá do neistej budúcnosti. To je to, do čoho nás chce dostať, do akej situácie? Určite nie. Určite nie, tak ako by bolo nebezpečné vidieť všetko v neistej budúcnosti a že všetko vie iba Pán Boh, tak na druhej strane určitým nebezpečenstvom je aj to očakávať na určitý čas. Vtedy to príde. Pretože k čomu nás to vedie? No zatiaľ sa môžeme venovať svojim veciam a keď príde čas, tak to príde. V podobenstve o figovníku nám povedal, ako to máme robiť. To podobenstvo je od 32. verša. Od figovníka si vezmite poučenie. Keď jeho ratolesť mladne a vyháňa listie, viete, že leto je blízko. Tak aj vy, keď uvidíte toto všetko, vedzte, že je blízko pred dvermi. Predtým farizeom povedal, viete, vy prírodné úkazy dokážete posudzovať. Vy sa pozeráte napríklad na figovník, alebo pozeráte sa na to, aké počasie, ako je slnko vysoko, a na základe toho dokážete povedať, ktoré je ročné obdobie. V tej dobe nemali kalendáre, nemali predpovede počasia, nemali hodinky. To znamená veci, ktoré my bežne používame a sú pre nás pomocou. Oni to nemali. Oni boli odkázaní na to, čo vyčítajú z prírody. Používali to? Používali. Boli nútení. A Ježiš hovorí, no tak ako to používate v prírode, tak to používajte na duchovné veci. Na to, čo vám hovorím, čo je zjavené v Božom slove. A keď to budete počúvať, tak sa dokážete rovnako zorientovať. Povie vám to presne čas, hodinu, miesto, rok? Pardon, miesto vynechávam. Nie, to vám nepovie. Ono vám to povie, že k niečomu smerujeme. Povie vám to, ako ste blízko? Alebo o koľkej to bude? Nie, to vám nepovie. Veriaci majú žiť s vedomím, že koniec príde čoskoro. Napriek tomu, že nepoznajú presný dátum. Vedomie blízkosti nás má motivovať k tomu, aby sme boli pripravení, pripravovaní, aby sme sa pripravovali a žili v radostnom očakávaní. Je to ľahké? Žiť v radostnom očakávaní 10, 20, 30, 40 rokov? Žijeme v radostnom očakávaní? Bolo by pre nás radostnejšie očakávanie, keby sme sa dozvedeli informáciu, ktorú teraz poviem, nie je overená, nie je hodnoverná, tu som si vymyslel, že druhý príchod bude 22. oktobra roku 2027. Toto je vymyslené, ešte raz opakujem. Bolo by to pre vás radosnejšie? Ako to, že pred 2000 rokmi Ježiš Kristus povedal, pripravujte sa, bdejte, ja určite prídem. Ale nepovedal nám ten čas. Skutočnosť, že nám Ježiš Kristus nepovedal dátum konca, nás má ochrániť pred tým, aby sme sa nenechali vykolajiť prebiehajúcimi udalosťami alebo špekulatívnymi výpočtami. Stretli ste sa už s ním? Viete, ja som sa možno prvýkrát tak, keď som to zaregistroval, že sa niečo deje. Pamätáte sa niektorí pamätníci na vojnu v Perskom zálive? Irak napadol, čo to bola za? Kuwait. A bola to vojna v Perskom zálive a najbližšiu sobotu sme mali kázanie vo zbore, že ono je to tu. Od koľko rokov prešlo? Veľmi veľa, veľmi veľa. Znamenalo to niečo z pohľadu Biblie? Nič. Odtedy som tých výpovedí počul veľmi veľa. Je zaujímavé, že tí ľudia vystúpia a povedia, toto sa stane, alebo to keď sa nestane, tak oni neprídu druhýkrát a nepovedia, prepáčte, nestalo sa, asi som sa pomýlil. To som ešte nezažil. Takže my máme túto tendenciu. V momente, keď vieme niečo, si k tomu doplňa ďalšie informácie, sledujeme vývoj vo svete a povieme, toto znamená toto.
Akurát ten problém je, že sú to neoverené informácie. Ježiš Kristus nás vyzýva bdejte. A to bdejte znamená niečo celkom iné. Ak nebudeme bdieť, tak sa môže stať, že pod vplyvom toho, čo všetko sme už počuli a zažili, nás druhý príchod prestane zaujímať. Pretože si povieme, už toho toľko vieme a toľko sklamaní, že k čomu to je. Staneme sa lahostajnými? Alebo na druhej strane sa môžeme nechať strhnúť nejakým zavádzajúcim vysvetlením konca sveta. Ani jedno, ani druhé Ježiš pre nás nechce. Ak teda Ježiš Kristus nechcel kázaním o konci sveta upokojiť alebo uspokojiť našu zvedavosť a dať nám zoznám poradie udalosti konca sveta, podľa ktorého by sme sa mohli presne orientovať v čase, tak čo to vlastne povedal? Čo nám chcel povedať? Prečo o tom začal vôbec hovoriť? So svojím zámerom nás oboznámil niekoľkokrát počas tej reči, a napríklad v 42. verši je napísané. Bdejte teda. Na základe toho, čo som vám povedal, to slovičko teda dáva dôraz na. Na základe toho bdejte, lebo neviete. Bdejte, lebo neviete. A o dva verše neskôr, preto aj vy buďte pripravení, lebo syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdávate. Sú tam teda také dva dôrazy. Teda a preto. A potom ešte povie také krátke podobenstvo. Uvedomte si predsa, že keby hospodár vedel, o koľkej nočnej stráži príde zlodej, bedlil by a nedovolil by sa mu vlúpať do domu. A tak on svoj príchod, okrem iného, prirovná k príchodu zlodeja. To obyčajne nie je známe. Dneska sú ľudia, ktorí pošlú správu o tom, že bude bombový atentát, že tam na nejakom úrade, v nejakej škole je bomba. Toto žijeme v takom svete. Ale robia toto zlodeji, že pošlú SMS-ku a povedia, prosím vás, keď budete na dovolenke, tretí deň vašej dovolenky vám prídem vykradnúť a mám záujem o tieto veci, prosím vás. Nech sú tak, aby som vám nerobil veľký neporiadok v dome. Ano. Skúste mi ich prichystať ku dverám. Výzva bdejte je hlavnou myšlienkou Ježišovej odpovede učeníkom. Oni chceli poznať sled udalosti, túžili sa dozvedieť presný čas a Ježiš im povedal, tak to neuvažujte. S budúcimi udalosti vás nezoznamujem preto, aby som uspokojil vašu zvedavosť, ale preto, aby ste boli pripravení. A teda Ježiš im neodpovedá na otázku kedy, ale odpovedá na akú otázku? Ako? Čo máte robiť, aby ste boli zachránení? Bez ohľadu na to, kedy sa to udeje. Sú ľudia, ktorí očakávajú Kristov príchod, rýchly návrat a koniec sveta, preto aby Boh čo najskôr skončil na tomto svete s utrpením. Je to dobrý motív? Ale je to motív, ktorý vás učí byť pripravený na jeho druhý príchod? Ale bol len motív už, aby sme nemali problémy, aby tu nebolo zlo. A Ježiš hovorí, no toto tu bude pokračovať do konca. Do konca povie, toto pokolenie, a tým nemyslí nejakú časovú generáciu, ale tento druh ľudí, ktorí budú to zlo vymýšľať a praktizovať, tu bude stále. Byť čakateľom druhého príchodu, teda ja by som si to dovolil aktualizovať na nás, byť adventistom, podľa Ježiša vyžaduje oveľa viac, ako len poznať všetky znamenia doby, technické znamenia doby a mať túžbu, aby bolo zlo odstránené. Byť bdelý znamená žiť určitým spôsobom očakávania. Práve preto, že vieme a veríme, že Ježiš príde. Cieľom Ježišovho kázania nie je teda uspokojiť ľudskú zvedavosť, ale pripomenúť, že to najdôležitejšie je byť bdelý. Čo znamená byť bdelý?
Ani v tejto otázke nemusíme špekulovať. To, čo nám Ježiš Kristus chcel povedať, to nám aj povedal. Svoje kázanie zakončil štyrmi podobenstvami. Na konci tejto slávnej reči sú štyri veľké podobenstva. Ja my ich dnes v krátkosti poviem. V najbližších štyroch piatkoch sa ich budeme venovať v tom piatkovom zamyslení. Každému budeme venovať ešte oveľa väčší čas. Dnes sa pokúsim povedať len hlavné myšlienky. To prvé podobenstvo je o vernom a nevernom sluhovi. Prečítam vám iba časť toho podobenstva. Ale keby si zlý sluha povedal v duchu, môj pán mešká, a začal by byť svojich spolusluhov jesť a piť s opilcami, pán toho sluhu príde v deň, keď to nečaká, a v hodinu, o ktorej sa nenazdá. Prečo si myslel ten sluha, že pán mešká? Povedal mu pán, kedy sa vráti? Nie. To znamená, pravdepodobne on si nejako vydedukoval, že asi vtedy sa pán vráti. A keďže sa pán vtedy nevrátil, čo sa stalo? Jeho správanie sa zmenilo. Zmenilo sa voči komu? Voči ľuďom, ktorých mal na starosti, ktorý mal dávať pokrm v pravý čas. Voči ľuďom, ktorí boli na nich závislí. To znamená, on do určitého okamihu bol verný, pretože veril, že príde pán v určitom čase. Keďže on neprišiel, tak on sa rozhodol zmeniť svoje správanie. Akú chybu teda spravil tento človek? Že jeho analýza toho, čo mu povedal pán, nebola správna. Začal, čo sa sústredil na určitý čas, tak toto spôsobilo to, že to, čo mal splniť, nesplnil. Dokonca, že to naplňal veľmi krutým a nevhodným spôsobom. S ostatnými spoluslúžobníkmi začal zaobchádzať zle a správal sa násilnícky. Jeho viera je založená na tom, kedy. Kedy sa vráti môj pán. Jeho viera nie je založená na tom, že milujem svojho pána a ďakujem, že mi zveril tých, ktorých mám na starosti a rovnako chcem milovať aj ich a chcem splniť úlohu, ktorú on mne dal voči týmto ľuďom. Je nebezpečné zabudnúť na to, že koniec je blízko. V takom prípade si človek môže povedať, že keďže môj pán neprichádza, ano, je nebezpečné myslieť si, že viem dátum, a nebezpečné odkladať to do ďalekej budúcnosti, pretože z toho vznikajú zlé závery. Tento človek nie je bdelý. Súhlasíte s tým? On má nejaký svoj motív prípravy, ale rozhodne nie je bdelý. A potom ten pán príde. Kedy príde? V čase, ktorý nečakal. A v čase, keď zistí ten pán, že jeho ostatné deti sú zbedačené. Kvôli čomu? Kvôli krutosti tohto sluhu. Ako dopadne ten sluha? Zle. Toto podobenstvo nám dáva otázku. Otázku bdelosti. Na základe tohto podobenstva. Ako zistíme, či sme bdeli? Podľa toho, ako sa správame k tým ostatným. Súhlasíte s tým? To nie je otázka času. Podľa toho, ako sa prejavuje naša viera. Čo dávame tým spolusluhom? Pokrm v pravý čas. Prejdeme k druhému podobenstvu, ktoré veľmi často používame. Čítame ho. Nebudem ho ani čítať. Je to podobenstvo už v 25. kapitole. Podobenstvo o 10 panách, respektíve družičkách. 10 družičiek čaká na príchod ženicha. A čo sa stalo ženichovi? To isté, čo v predchádzajúcom. On sa oneskoril. Družičky zaspali. Ja som viac menej presvedčený, že toto podobenstvo je o adventistoch. Dúfam, že nikoho neurazím. Podľa tohto podobenstva všetci adventisti spia.
Áno, čítate to tam? Našťastie, toto podobenstvo nám nehovorí, že tento spánok je zlý. Pán Boh to nehodnotí. Ten rozdiel, ktorý sa vyskytuje medzi tými dvomi skupinami, ktoré sa tam nakoniec objavia, je, že niekto má olej a niekto olej nemá. Kto má olej? Olej majú múdri. A tí druhí sa nazývajú ako? Nerozumný, nemúdry alebo hlúpy. Viete, aký je rozdiel medzi múdrym a bláznivým? Biblický rozdiel? Dobre, pomôžme si zase Bibliou, siahneme do inej časti Evanjelia, do 7. kapitoly, a ja prečítam zo 7. kapitoly od verša 24 ďalej. A tak každý, kto počúva tieto moje slova a plní ich, podobá sa múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. Spustil sa lajak, prihnali sa vody, strhol sa výchor, oborili sa na ten dom, ale nezrútil sa, lebo mal základy na skale. No každý, kto počúva tieto moje slova a neplní ich, bude sa podobať nerozumnému mužovi, ktorý si postavil svoj dom na piesku, to ďalej poznáte. Aký je rozdiel medzi múdrym a bláznivým? Poznajú obidvaja Božie slovo? Poznajú. V čom je rozdiel? Ten múdry nielen počuje, ale aj koná v súlade s tým slovom. To je jednoduchá definícia, čo je to byť múdry. Aj podľa príslovia, z čoho nám citovala dnes Eli. Trošku z inej časti. Múdry v Božom slove znamená počúvať Božie slovo a konať presne tak. Aký je teda rozdiel v tomto podobenstve medzi múdrymi a hlúpimi? Vedia tie pány, ktoré sú označené za hlúpe, že majú mať olej a že majú svietiť? Urobili to? Neurobili. Tým, že svietite alebo nesvietite, svietite komu? Tým, ktorí majú prísť na svadbu, tým, ktorí sa to majú dozvedieť, že ženich prichádza. To znamená, je to opäť služba obyvateľom? To znamená, že tá príprava spočíva v tom, že tým, čo som dostal, mám pomôcť druhým, aby vedeli, že ženich prichádza? Čo povedalo tých 5 druhých bláznivých družičiek? To nie je také dôležité. Hlavne, že tam budeme my. Dostali sa tam? Nie. Znamená byť bdelý podľa tohto podobenstva slúžiť druhým? Už nie pokrmom, ale svetlom. Znamená to? Je tam nejaká informácia o tom, kedy sa to bude diať? Informácia o nejakom presnom čase? Presnom poradí udalosti? Nie, pred príchodom ženicha. Poďme k tretiemu podobenstvu. Tretie podobenstvo je o hrivnách alebo talentoch. Hrivnou alebo talentom sa v Božom slove, v gréckom svete, označovala jednotka hmotnosti. A tak sa napríklad používal výraz hrivna zlata, hrivna striebra alebo aj talent. Áno. My pod týmto výrazom talent alebo hrivna označujeme určité schopnosti, nadanie. Postavy z podobenstva dostali za úlohu využiť svoje nadanie alebo schopnosti k zvýšeniu hodnoty obnosu, ktorý dostali. Je ten jeden, ten obnos zakopal. Svoje schopnosti nevyužil. Tí ostatní využili, u každého z nich bol ten efekt trošku iný, ale v podstate všetci dostali pochvalu. Tento jeden bol pokáraný a dopadol veľmi zle. Prečo dopadol zle? Je to preto, že nechcel svojim talentom hrivnou slúžiť? Aby to prinieslo efekt? Opäť je tam myšlienka, že ono to má niečo priniesť. A má to priniesť niečo Božiemu kráľovstvu. Kto je to Božie kráľovstvo? No Pán Boh, jeho anjeli a všetci tí ľudia, ktorí sa hlásia k tejto myšlienke.
majú konať dobré skutky. To nie je skutkárstvo, toto, čo som povedal. Konať dobré skutky nie je skutkárstvo. Rovnako ako navariť dobrý obed, nie je skutkárstvo. Ten dobrý obed varíte, pretože chcete, aby sa ostatní dobre cítili. Je zaujímavé, že niektorí ľudia, keď počujú dobré slovo, tak tam vždycky to zrovnajú a dajú to do pozície skutkárstva. Máme konať dobré skutky? Pochopiteľne. A to nie je skutkárstvo. A rozvíjať schopnosti, ktoré sme dostali, to je posolstvo tretieho podobenstva. A štvrté podobenstvo je podobenstvo o poslednom súde. Je zaznamenané tiež v 25. kapitole od 31. verša. A to podobenstvo je o dvoch druhoch zvieratiek podobných, ovce a capy. A on najprv k tej jednej skupine hovorí k tým, ktorých predstavujú ovce. Sledujte tam tie osobné zámena. Lebo som bol hladný, Ježiš hovorí v prvej osobe jednotného čísla. Lebo som bol hladný a dali ste mne jesť. Bol som smedný a dali ste mne piť. Prišiel som ako cudzinec a prichýlili ste mňa. Bol som nahý a priodelili ste mňa. Bol som chorý a navštívili ste mňa. Bol som vo väzení a prišli ste za mnou. Ovce krútia hlavami a hovoria, nepamätáme sa. Nepamätáme sa, že by sme niečo takéto robili. Vôbec o tom nehovorím. Nevieme, nespomíname si na to. Hovorí, to je v poriadku, ja o tom viem. Veru, hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto najmenších, to ako by ste urobili mne. Potom viete, že to podobenstvo má aj druhú časť, ktorá je ale opačná, negatívna. Čo znamená byť bdelý podľa tohto podobenstva? Naplniť základné potreby ľudí, ktoré momentálne majú. Ano? Veľmi v krátkosti sme prešli tie podobenstvo a budeme sa im venovať aj popoludní a budeme sa im venovať 4 piatky. Ale dovolím si zhrnúť, byť bdelý znamená starať sa o druhých a prejavovať svoju vieru láskou, ktorá koná. Súhlasíte s tým? Na základe poverenia, ktoré tí ľudia dostanú, či sa jedná o chlieb života, či sa jedná o svetlo života, či sa jedná o to, že svoje schopnosti, ktoré ste dostali, duchovné dary, používate v prospech druhých, alebo jednoducho poslúžite vodou, čímkoľvek, čo ten človek potrebuje. Jednoducho si nedokážu veriaci a tí, ktorí sú bdelí, si predstaviť, že by niekoho obišli. To znamená, keď to zhrniem, príprava na druhý príchod a tá otázka bola, čo to znamená byť bdelý, je žiť ako Kristus. Hovoril Ježiš Kristus niekedy a chcel o tom hovoriť, že kedy to máte robiť a kedy sa uskutoční druhý príchod. Nenechal nás úplne bez informácií. Povedal, budú znamenia, budú sa dieť veci. A potom povedal tri dôležité udalosti, ktoré prídu zase za radom, aby sme sa im teraz niekoľko týždňov v piatok venovali. Povedal o veľkom súžení, o kozmických udalostiach, o druhom príchode. To sú veci, ktoré budú nasledovať za sebou, ale motivuje nás k viere to, že príde veľké súženie? Alebo to, že nebeské hviezdy sa budú pohybovať, mocnosti? Nie, to sú sprievodné udalosti. Čo nás motivuje? Čo nás má motivovať? Ježiš sa vráti a máme tu okolo seba bratov a sestry, ktorí nás potrebujú a my ich potrebujeme mať radi. Potrebujeme sa to naučiť. A Ježiš hovorí, keď sa vrátim na túto zem, ak vás zaujíma, ako byť pripravený, tak táto otázka bude dôležitá. Jednajte tak, ako ste to videli v mojom živote. Naučte sa vidieť v každom človeku niekoho, kto je mojim dieťaťom, niekto, kto ma určitým spôsobom predstavuje. Dobré zaobchádzanie s druhými je skutočným prejavom viery,
a skutočným výsledkom toho, čo to znamená byť bdelý. To znamená, biblické učenie o konci sveta nemá uspokojiť našu zvedavosť. Ale má nás naučiť správne žiť, trpezlivo čakať, až nastane koniec. Amen. Pomodlíme sa. Náš drahý nebeský Oče, ďakujeme za Tvoju múdrosť, za Tvoju lásku, za Tvoju trpezlivosť. Za to, ako si pripravil úžasný, krásny plán. Jediný plán, ktorý vedie k záchrane a k vyriešeniu všetkých problémov, ktoré ohrozujú bezpečnosť sveta, nášho sveta, ale aj vesmíru. A ďakujeme, že to tak trpezlivo, múdro a láskavo naplňuješ a presviečaš ľudí, ktorí ti predhadzujú svoje verzie. Odpusť nám, Pane, kedy myslíme a rozmýšľame o to, čo si nám nechcel povedať a nauč nás byť pokornými, že naozaj niektoré veci nebudeme vedieť. A napriek tomu naša viera môže rásť ďalej. Ale ďakujeme predovšetkým za to, čo si nám povedal. A pomôž nám učiť rozmýšľať nad týmito slovami. Čo si nimi myslel? Ako to súvisí s ostatnými častiami Božieho slova? A ďakujeme za to, že nám dávaš múdrosť, aby sme ustupovali od vlastných predstav. Aby sme ich nepretláčali. Aby sme sa nebáli priznať sami so sebou, že sme sa mýlili, že to sme videli inak. Aby sme boli ako tie deti, ktoré sú tisíckrát opravované a príjmu to, že veci sa majú inak. Pomôž nám, aby sme nezatvrdzovali sa v tom našom rozmýšľaní a nedomnievali sa, že musíme všetko vedieť a musíme mať pravdu. Ďakujeme, že nás učíš pokore, závislosti na sebe. Ďakujeme, že nás zachraňuješ, čakáš na nás. A ďakujeme za to, že si nám dal všetky príležitosti k tomu, aby sme zachránení mohli byť. Ďakujeme, že sme tu smeli byť spolu. Ďakujeme za tých, ktorí aj túto pobožnosť mohli sledovať prostredníctvom techniky. Prosíme ťa, požehnaj ich tam, kde sú, či už na lôžku, alebo možno na cestách, a pomôž nám, aby sme verne bdeli a pripravovali sa na tú najdôležitejšiu udalosť nášho osobného života, ale aj celého vesmíru. Amen. Amen.